Za to zodpovedný, aby nejaký pracovník, alebo to chcel na Nie, to nám len dali. Na prenajom. To je super. Škoda kámo, keby tu som, tak idem určite. Nebol tam nikto, ani tu nie je nikto teraz, podľa mňa za to zodpovedný. A dúfam, že iba koho vyhodil, že takto ho vyhodil z toho, tak do toho asi musí byť. Ale to podľa mňa boli títo, oni, že starší, takto od nás. Neverím, že tam tak, nevidela som tam nikoho pri tom. Ja som videl, ako takto fúka, ale potom neviem. Možno, že to títo, čo aj čapujú niečo, nie? Nie, to môže byť. Ale ten dobrze wyszedł? No. Nie, nie mam naprawdę. Ale ja nie mam. No, była, ja mocno nie wiem. To jest trudno. Nie to takie. Idem prekať teba. Odo mňa? Ľudia, prejdem, ďakujem. Kľudne, môžeš. Vieš čo? Choď, choď. Vyleň ti pivo. Ciebie nie lubię. Presne myslím. Co, tu jest? A oni tam od łapy. No, ako to asi nič strebieš cez pokožku. Nejaká látka, ktorú strebieš cez pokožku. Má použitá vstrebala si niekam ibnú, skúsený teba, keď dáš nejaké krémy, tak to asi strebieš, nie? Cez pokožku. To zase alkohol. Wielkie molekuly. Alkohol? Wielkie molekuly. Aj? Nie wiem. Vieš, čo robí látku strebateľnú toho, že to je tá kľúčová vlastnosť. Keď robí hustejší alkohol, alebo A tak to je etanol tu. Treba vypariť. To je pravda. A pivo? Pivo nemáš mi to, ale čo máš? To? Pivo. Máš etanol? No, 4%. To? No to je pravda. Pivo nie? Je etanol ten element, z ktorého sa opiješ? No. Sa dá etanol zahustiť. Keď sa to dá. Na Balkáne majú takú... Čo to má figujú? Hej. To čo má? Má figujú, tá deviatka taká. Čierne, taký cúbrik. Hej, ja odpadnem. Enhance. To má riadny copák. Odvážna možnosť, za tým cením. A striedalo sa, kto išiel? Ja, taký neznámy, vyšiel tá 13. Hej, ale ja ten Paľo, tá osmička, vysoký išiel. Nożniczki mamy. Obijali malami. Opaliły. Ľudí, poriadne. Ujo mal operované koleno a musí hrať. To? Neviem, má tam veľmi... Možno často vyskakuje to možno na to. Hej, ochranu.
strašne, keď ti vyskočí koleno. A už Deno, Kubo! Keď drepujem, tak mi zvykne dáva koleno púkať. Po chvíľke je to také hnusné, taký hnusný pocit. Prečo tam púka? Keď púka na kosti. Vieš, že to sadí nejaká... Tá bublina spraví, nie? Taká Hej, nejaká nakúpalke. bolina z niečoho, tak to púkne. A kosti? Kolbina ako čo to je? Tak však ale veď aj na kolene máš tie Jablčko, klobálky a alebo- tieto veci. Kde si muchu na hlave? Či si cítil muchu na hlave? Tam sa tam došlo. Peťo Havráš! Dober! To je také pokosové. Veľkú kopot na ňu. Ale to bola. No, ale neviem, kto by to kosil. A to dobrý, to je nás. Sa mi páči takáto Profesionálny jeli. Profesionálny fanúšič, platím za 1 euro. Dneska 2. extra úsilie. Euro sa platí vstupné? Rozbehni! Na starostovi do záhonov.
náhodou dvere do garáži otvorili. Veď to. Nejaký ono. Tlačítko na to pozornosť. Ja, tak ako ste futbalové ihriska, nejaké Ja aj dvere to. otvorili. Strepu majú sobie z tých peniazí tá kabina. Pamätáte, keď si takto myslel, že sme vykradli krčmu? Keď som Ja aj no. Čo? No, však my sme mali party u Braňa, ešte tu na dome. A takto ten večer sa snažil ešte do hornej krčmy, čo má taký ten sklad, tak sa snažil vlámať. Aha. Nička. A boli fajmi, že to sme my vraj. Neviem, či nejaký sused, lebo rušili nočný kľud, tak to začal takto, ale to sme my sme to boli. Keď sme rušili jedna škodu, tak sme tam nemohli byť. Ale to zda, čo pamätám, že tam chceli, ale nedostali sa tam, či dostali? Či ukradli? Sa mi zdá, že hej, ale Ale tam nič nie, tam boli iba súdy, vieš, tam nie Aha. alkohol, tam nič boli, nezobrali. tam boli len súdy. Ale nedostali, nie, sa zdá sa mi, že dvere nezobrali. No, ste pokradli. Do prčíc sa oddeli. Opačne súdi, opačne. Aha. Prvý vrm. Teraz Deno veľa ide. Ráno išiel nejaký čo. Tak zarávkal, že neviem, čo mu to nezdechlo, alebo čo. Hej, kako sa nie ja, veď teraz sa akorát rozprávať, že minulé roky to tu bolo, že v kuse dačo, že si počul a teraz nič. No, Ó! a je. Jej. Tak to mám. A teraz mení skôr, keď tu starosta. A kde je starosta, keď je tu? No, oni išli aj na sobážení. Ja? Iba do kostola, aby sa gratulovať a tak. Či teda, ale v kostole asi majú svadbu. No sa Sa niekto, zajtra nudíte, môžete so mnou prebrať. Hej, zajtra? Píšam, tak asi no. Zajtra, tak, alebo dneska v noci, no. To už je ako zajtra. Je tak. No poď ruka, nedajte vôbec. Akože keď ti zavolá, alebo čo? Hej,
písal mi dneska. Ja som vám poslal 300 €, neviem na čo, a za 2 minúty mi ich poslal naspäť a potom či príjem pre ňu, neviem čo tam oni robia. Takže za 300 €, že prídeš po jeho? Nie, neviem, pošli mi 300 €, dobre, a 2 minúty pošlem ti naspäť a poslal mi naspäť, neviem ako čo od toho očakával. A potom ti viem prísť za takedy. No dneska noci, zajtra ráno. Za čo hrali a že? Však ja pojem s tebou, keď tak. Tak ti napíšem, keď mi napíše. Dobre. Prvúkám, že to bude skoro ráno, neverím, že pôjde do polnoci domov. No, však akože si myslím, ja. Ja som sa aj akože to chcela vlastne spýtať, že ako je doma, a som si myslela, že pôjdu pre neho rodičia, alebo to. Ja som sa pýtal tiež, prvýkrát bolo tak, že on tam má miesto, kde spať, čiže písal, že ak by bolo treba, takže... Skús. Ale teraz je to už akože naisto, že ideš po ňo? Či len uvidí? Prečo, čo mi písal? Vedel by si pre mňa prísť zajtra, keby bolo treba. Aha. Ja jedno však. Takže tak. Tak ty vidíš. Ja tak napíš. Dám vedieť. Teraz toto bude útok na nás. Či? Sadne. Ja? No. Ja tlieskame, počkaj, ho približivo. Nech si tlapnú ešte približivo. To už nevidno hlavu, to už nemôžem približiť. Akčne zoomuješ? Hej. Dávam tam riadne zoomy. Videoprodukcia, to je. Když sme sprostý Lukáš, to mám zrovnú lieta, tak ma krúca, to boli zábery medzi hráčmi. No hej. Bola bomba, nie? Oholiť im hlavičku Aspoň trošku. chvíľku, vieš, také highlighty vyzujú, po piči. Môžeš Marek, môžeš ja. Alebo do prvého hráča do chrbta, vieš. A taký trošku vysoko, tak to je. Ale pekne by to bude, tá posviečka bola krásne nakrúcená. No. S tým dronom to bolo úžasné. Dúfam, že aj tento rok bude. No tak keď Lukáš bude taký. To či bude nakrúcať. To podľa mňa hej. Fakt to bolo úžasné. Mohol by. Toto včera presne na tréningu trénovali takéto niečo. Čo majú Pozerám z tréning? balkónu, takéto akcie. Jaj. No, Takéto. Ježiš, to. Keď sme začali, tak musíme, no, si by nemuseli, že? ešte vyčerpám koni tým búchaním. Keď je tak, sa pohľadí na dokonca. Stačí. Neurob medzeru pri sebe, Peťo! Peťo, pri sebe! Poďte bližšie, za loptou! Za loptou! Posúvaj! Nie. Na svete to slnko, uvedol si za to, bola prvá ona. Peťo, medzi stoj! Ja by počul taký chabín. Tak čo dobrý neprejde takto bráne budky, keď spomko do určite. Hop. Vyťahni! Poď mu vyššie, Peťo!
Halu, že musím pridržiavať ten stojan, aby som ho trošku podvihla. Už telo! Neviem, kde je lopta. Aha, tu je. Máš to veľmi zumnuté? Či to máš zmyselne? Čo? Či to máš zumnuté veľmi? Či to je tak? Akože mám tu zumnuté, ale nie je to veľmi... Dobre vidno, aspoň budú mať tam, čo To je hrajú. pravda. Kým im vidno hlavy, tak je to všetko v poriadku. A takto. Nikto nepozerá, iba Peťo 3-krát a občas ja keď kliknem to všetko. Hej. Pritom taký kvalitný futbal. Hej. Vyslovene. A ešte lepšie kamerovanie. Keď ja budem pozerať, a že to rozprávame odo mňa, ako To je podľa mňa to najmenej zlé, čo sa tu dialo takedy, keď sa to na tejto kamere rozprávalo. Ja to často zabudám, no tiež, že to zvuk vníma. Ale čo už. Časová kapsula mi počajú 100 rokov, no, 130. To nebolo také dlhé a keby si vedel, že ktorých dieloch čo rozprávaš, tak by som si niektoré pozrela a fakt a vypočula, lebo niektoré tam boli, že perly. Vlastne, to je naša kronika sem tam, lebo... Ja idem sem bol pre tej fotky sa spoločať, vidíš? No, myslím si. Idem teraz, je to nuda. Dobre. Joj, Pardon. strčíš kameru do nás. A tu taký starší pán hrajú. Týchto podriečov. offside. Sadajte sa. Hej, aspoň bitka nech je, alebo dať to také. Vítaj, Toti! Šinko! Ty kokos, mám už iba, že 2 paličky inak na tejto... To som svedala, že čo mi vydržím. To ti je rodina tento? Stredný rozhodca nie je otca. To je rodina. A kde ste hrali? Oltári. Ha? Oltári. A s kým ste hrali teda? Uhrali sme. Koľko? 5, Nemám ty. Kto vás trénuje? Mário. Burák vás trénuje. On vie?
Aj chlapec mu hral. Co? Áno. Babi do ulice! Si podbavíš. Tak, tlieskaj, tlieskaj. Doma to chcem. Ja ho vidím! Máš ústa, povedz, aj keď ho vidíš! Predom tu! Poďte vyššie, páli, nechajte, páli. Ale poďte, hore, vyššie. Nemáš komu. Edo, hráš? Pozor! Hrajú, poď! Nespáš na lúky, bez! Oj. Prstávka. To musím dať teda nabíjať. Aha, není prestávka? Ja, že je prestávka, do čerta. Idem kamerovať a budeš si pozerať? Čo? Či idem kamerovať a ty si budeš pozerať? No, ako chceš, môžeme, tak. No, že ako sa vymeníme. Počkaj, ideme asi vedľa teba. Počkaj, tu to kopnuli. Zastrelil. Pardon. Dobre, ďakujem. 190. Tieto sú zvislé, tie sú rovne. Či opačne. Nejako. No, jedno sú tak, druhé tak, neviem to povedať. Tento tenis, to bolo geniálne. Mária. Inžinier. Maťo! Ešte dookola! Maťo! Filip! Uj. Čo ma prešli kone? Strašné. Dokopali. Strašné. Čo tu dostal s sebou? Sme dumali včera. Veď tu vodnou. Také som vyberal, kde nás je najviac, alebo také vyslovené momentky. Lebo veľa čo bolo, čo som nazval, tak bolo napísané, že sú rozmazané, že nebude dobrá fotka, vieš, tak veľa je takých, nedobre by to vyzeralo vyvolané asi. A v tomto hej. Hej, dobrý majú ten program, to má na hádže, že? Všetci sa chceli s ním odfotiť, vieš, tak to taká spoločnosť. Celebrita. Tak nakrylo tú hlavu, to je neskutočné. To som ešte nikdy nevidel. Nie som erektil, proste úplne. To má krk tu, alebo neviem ako to, ale takto to je strašné.
To si Peťák. To je krásna vrta. Hej, no. To je super. No to je fotka. Sherry. Niektoré sú duplicitné, sa mi podarilo. Uvratka opekala. Uvratka sa opekala ešte. A tu je ešte takto? Hej. To isto Lukáš. Neviem. Na 100%. A to vtedy druhý ráno písal, že hrable sa spálili, neviem čo, toto chýba, keď tam Jano prišiel, vieš? Akože tu sa nečudujeme, to bola taká severina tam. No. Aj Vaňa bola. Aj Vaňa takú bedničku sme tam zlomili, no veď ja som Eme topánky hodil do onej. Naozaj. So štoplami na toto, na pukovačku. No, presne. To je bordel. Už aj keď mám v tom skle, to je videla, neviem. Ty, kokos, to bola asi príprava na cigánsky. Hej, na prvý. To ste si takto posielali fotočky? No jasné. Že takto, ja prídem takto. A my takto. Prvý covidový nákup, to stálo za to. Pane Bože. Ja na tomto som už bola ja, na tomto cigánsko večeri, kde bola ja. To bola prvá. Lukáš na to napísal, že díky, že ste ma zavolali. Toto To mi čo? vyskočilo random tričko, tak som to musel tam dať. To je halus. Na fotke čierno. Hej, černo na fotke, aj tričko nejaké. To bola taká éra na Facebooku, to stále vyskakovalo takéto podobné. Nedalo mi to. Na pauzu? OK. To bolo veľká noc, nie? Od 8 do 8. No. Hej, keď mama chválila všetkých, na teba povedala, že si najebaný a ostatní boli proste úplne triesli a potom som prišla o 5 minút a videla toto. To bolo strašné. Aký sramák. No to včera chodil, veľká. Aktuálna fotka. Hej. To nezmenilo absolútne. Absolútne, iba mu trošku, ne, bola si naraz a fúzik sem tam, keď to nehodí. Keď chodili do kostola. Ale to za tým Lukáš o vlastnej šťave, to je najhoršia fotka za touto. To boli dole na byte. On tam má vedro okolo sa, všetko, tu ja vedro. Veď ja vidíme. Oj, pane. A ráno zobudil, že fojek tam má grcál. A potom zakrytý bielými perinami, vieš tam. A to on to spal do rána? No, do rána. Ponožky, periny ogrcané, všetko. Na debatili v kuchyni a proste Lukáš grcal na podlahe. To bolo strašné. Fú, no teba, ježiš, toto sme minulé presne s Radkom spomínali, že by bolo také dnes No to bolo 100 panákov, to bolo super, to bolo prvý 100 panákov. Takže ja som to s vami nikdy nerobila, ja si iba pamätám, že jak ste vyzerali, keď som tam prišla. Hej, to bolo, Matrix z tej izby vidím doteraz. Zajebala by som asi stígať. Strašné hodky. Ale toto, táto braňová izba, to všetci spali pri Bohu na týchto random tapetách. A ešte najlepšie zakrytý nejakou onou. Som čo si našiel, no to bol boj vtedy. Jaký mladý, ale to už vidno, že sa Vratko zmenil. To je taký detský tvár. Ostrejšiu tvár má Vratko. Zmužnil. Zmužnil a veľmi chudoval. Hej. Dobrá! Dobrá, Tilo!
Vládko Krnáč. Si fakt pekná vlasy. No. To sme lyžováci. S Duchom. Je, tak ste sa opustili? No, sme spinkali. No. Tu na tribúne. Yes. To asi inak presne viem, kedy bolo. Ani to nechcem radšej nahlas. Aj nemusíš, ne? Toto je krčma. Dostali sme gól. Hej, v dolnej. Bol gol taký. Zvarený, ako neviem čo tam. Hej, vidíš, na Strašné, no. braňové oči, Hotovo. pozri sa na braňové oči a hotovo. Dopísané všetko. Cíko, tu máme umelecká fotka. Bratislav, Bakša. Mám toto je umelecká fotka. Branislav. Ale to je, že Braňo a Lehátko sú spojení. Lomaj dušou. Poď, aký si. Mladý. Chudý, mladý. Svoj časíc. To čo mám rád? Zle dá ako vytlačilo, neviem prečo. Nie, lebo to, aha, to má tú svetlosť, takto a proste. Aj tak, ako to debil mám. A na ďalší Z dobre. tohto chlapca som minula videla, neviem prečo bol na akcii, ktorú organizovala UPSK. Takým tam bol, ktorý takým chodí. Ne? No hej, s Ďurianovou Katkou. Jaj, no veď áno, presne som tam bol, no. To keď ochutnávali piva, ako dostávali diplomy. To je tedy. Svedný mních. Si, koľko si jeden čaj. Fujeme. A to keby tam bol dokreslené, ako vykúpol to jednou rukou. presne. To je, že 100% telo mu Photoshop, nevidno, no. to vidno, že cvičím iba ruky. To je presne, lebo telo mu nevidno. Ježiš, toto cesta za langošmi bola ťažká. Jaký krba. Diplomy, ty si im spravil aj diplomy? No jasné, všetko. Aj darčeky dostali, aj diplomy dostali, Darčeky všetko. to si povedal, ale No, diplomy. no jasné. Dokrútený Branislav, no jasné, klasika. A to mali nosiť drevo. Oj, táto. Vražda. Ale jaký šťastný proste No, všetci. ty, no, pokojnosť. Vraždíme musí, jej. Ježiš, toto ráno. Toto ráno bolo geniálne u mňa. Tam ty si mal s Filipom romantickú chvíľu. To vôbec neviem. Fú. To bolo veľmi ťažké ráno inak, no. Biblia. Skade Bibliu? Od koho? Tvoje? No iba všetci nám to už Ten ja by som mohol doniesť svoje albumy, ja mám, že robím tiež, tlačím fotky, ja mám albumy. No a píšem. ja nebudem. Hej, to by bolo super, ja som nevedel som to spojiť. To už je... Hej. Tak, ktoré by som zvládol asi, ale... Ktoré? Tu starka instant. Andrej, ty si bol poštatý. Hotovo. Neudržal. Ale aké tenké ruky si mal. No, však toto. Ktorý, krásne. Bol rýžu zbierať. Fú, to boli tie videá, to je strašné. Ten Peťaj proste na tom šilte zakvačené to rúško. Čistý debil. To si mala modré vlasy. Aj sme goli na koncu.
rokov, že? 1000, 9,2, 7,2, 8,2. 8 asi. To si skade, to si zbral za veľa? Skade si? Z bratov a 6 druhej skupiny. To sú také perly. To boli také len najmalejšie, no deláš bolo najviac, alebo vyslovene také, že Hej. momentky. Lebo keď každý jedno má vytlačiť, tak to je fú. To by bolo. Zvládaš kamerovať? Hej, zvládam, pohodička. Už končia za 3 minúty, či 7 minút. Petrík. Toto je inak geniálne spravená fotka. Toto je tá presne romantická chvíľka na druhý deň, čo ste mali. Sexy čaja. Môže zábavná strana. No je to dobré odveci, no. Ešte jedna taká fotka, iba som na druhej strane gauča, taká istá. Tu sme prvýkrát stretli Sofii, podľa to prišla a my dvaja sme sa tak najevali, že sme už o druhej spievali karaoke. A ja som už na Sofii ani nevidela, keď prišla. Proste. Ale tá stena je krásna, tá olivová, to je nádherná. Hej, Zmaľované. ale to bolo aj geniálne, niekedy. No to bolo krásne. Ešte som aj stierkovala, nie? Sa mi zdá. Hej, Jednu časť, že? hej. Hej, Domča aj stierkovala, podľa mňa Domča tam rozrábala, no. Začala rozsypávať. Hej, hej. Deti. A deti z kostola proste. Nedelu, no, 10. Najlepšie, my sme mali najlepšie obdobie, keď bol COVID. No. Kde som normálne... Zopakovala, hej. Hej, z lásky prežívala. Bez tých smrtí ľudí a neviem čo, ale Hej. inak, aby som sa dal vakcínu pichnúť, neviem, to jedno bolo super. Dobre. Pane Bože. Sa ti hodia tie crop tope. Už koniec. Stále nie. No, ešte hrajú. Ešte 4 minúty asi. Že keď som bola... A ide táto túra fantastická. Mišo ešte žije? To som už nevidela, ani nepamätám. A kde býva, dať preč býva, nie? Po Oltári, nič kde. Aha, fanúšikovia. No jasné. To sa veď zachytila. To bolo tiež podľa po nejakom kvalitnom večeri. Môže byť, neviem, to boli všetci, hej, určite. Nej. Vyzerá to tak. Všetko je. To je tiež dosť dobré. Mne to je keď super, to bolo A krásne. ako pekne vytlačilo. No aj to je dobre to vyzerá, no. Škoda tých krajov bielých, a tak sa pri Penda ešte vystrihnúť, keby to veľmi chcem. Ale to veľmi dobre vyzerá. Zeno, choď! Choď, Zeno! Čo je Martina? Čo je Martina? No, gondola, to Andrej mal. Jaj! A grc? To je Lukáš, že si grcal. Boli obdobia, keď to nezvládal. Rozbíjal poháre a grcal. Hej, to je, no, vlastne. To si ty? To je Maťa. Ja som tu keď spala domov po 10. Jaj. Jaj, fakt, veď vlastne No, mal som, také hej. obdobie. A to je bakša s plivacím pohárom. Pozri, aha, už si dal gól. To je mojita. Ale tomu dali, to bol taký, akože Hej, veď. podarovali mu krásne, no. To je super, dúfam, že som nahral takýto historický moment. Lebo akože som si istý, že nie, ale snad sa to nejako vojde do záberu. Asi, hej. A Ak nie, mrzí ma to, ale Držal si tam tú kameru. nejako to bolo, hej. Už. To bola geniálna túra. Čo si mal? Gumáky? Nie, to nebolo. No.
kedy to je. To je pekná fotka, to je biela, tam pekne ukáže. Hej, to je také ľad, hoc kde. No. To teraz už podľa mňa, že pekne nezažijem. No to nie. A teraz dajú naši gól, pre istotu. Koľko je 7-3? 7-3? To kedy dali druhý gól? Nedávno tiež taký. Otec Onik teraz nič nerobí. Fatal chyba. Tam som ešte nebola. A to je na to trávený. Hej, ale to vtedy bol, to viem, to bol vtedy prvýkrát v Zalužanoch a jeho tam všetci nahali chudáka. Vojtoš zaspal, Ema odišla a on to zostal s cudzími ľuďmi, ktorých videl prvýkrát v živote. Ubrania ráno, to je tiež čistá klasika. No a čo teda, za to sa nič neskam. Ďula, to je aký mladý si bol. Aký taký štramák si tam, dlhé vlasy, kvalitné. Spím. Yes! Toto je. Keď Smodej chodil za Užancami, mal potrebu. Mal takú radosť, že s bielou ženou. Fiona, táto princezna. Timea. Za dieťa, už je mama. Hej? Si aj v kontakte nejako s ňou, či vôbec? Lebo viem, že hovorila, že som bude chodiť stále a bola tu raz na posviecke. Hej, ale Kaja je s iba v kontakte a ona hovorila, No to je super, gratulujem. toto by sme sa previezli do Soboty a No, naspäť, čo len to tak. si máme dal len tak. Dobre bolo. A to tak opity neboli, to sme proste iba išli. Nie, to sme iba Boli išli tak. Normálne ja nerámem túto fotku, že ja držím Nikolavskú v ruke. Gól? No. Čo má napísať? Neviem, alebo dieťa prezentovali. Asi dieťa. Dlho nezomrelo, ale dieťa. A už bude koniec práve. Saška 3. Už je 90 minúta. To už je koniec? Aha. Zapískal. Už hej, už tam. Aha, koniec. Čo? 7 koľko? 4, 5? 7-4. Dielký výsledok. Zase. Ty si mala aké maska? Ty si bol jaké maska? Ja, lebo za retarda. To mala si plámošku dať, ty nemý. Jaj. Krížik. Co, idú sa odfociť? Neviem, či odfotiť. Ale asi nie. A ja im to nakrútim, im to ešte posledné momenty. Hej, veď nakrútim posledné momenty zápasu. Tuto, jaký mladí ste. Tu si pamätám, že tu som ja s bratkom sedela presne tu na tribúne a on iba hovoril, že no, že oni sú Braja, že keď chceš, že tých som ešte Braňa absolútne nepoznala. Išla som tam prvýkrát, som sa opila a zničila som si leto kvôli tomu. Keď sa zarakla, alebo... Hej. Som mala 14 rokov. Ja, no tak, je to pochopiteľné. Aj my tam Mišo. ideme. Ježiš, aký Mišo. To má Ale to všetci, jakí 16 ste, rokov som ale... mal tu, no. Au, 16 rokov. No tak to už tak. Ja viem to. To strašný. Hej, nemám za čo. A opäť začíname. Máme tým víťazný. Uvidíme, čo bude. To už asi máš rytmu toto, nie? Ja sa nepobijú.